Lending Club, Prosper, Kickstarter či Seedmatch je iba zopár spoločností, ktoré vo svete už niekoľko rokov úspešne dávajú ľuďom možnosť požičať si peniaze, či naopak investovať bez zbytočného prostredníka vo forme banky medzi nimi. Tento spôsob sa nazýva peer-to-peer lending či crowdfunding. Peer-to-peer lending je spôsob získania pôžičky, kedy na jednej strane je žiadateľ a na druhej investor. Investorov býva obvykle viac, pričom každý svojou troškou prispieva k vyzbieraniu takej sumy, o akú žiadateľ žiada. Toto sa nazýva kolektívna pôžička. Pokiaľ dnes človeku nepomôže rodina, zostáva mu iba málo možností, akými sú banky, nebankovky či rôzne iné organizácie často končiace nepríjemnými vymáhačmi. Všetky tieto možnosti od vás ťahajú peniaze v podobe rôznych zbytočných položiek a poplatkov, ktoré navyše niekedy bývajú skryté a neférové. Prečo práve plán B? Plán B nie je banka a ani žiadna nebanková inštitúcia, ale sprostredkovateľ. Sprostredkuje obchod medzi dvoma typmi ľudí. Na jednej strane sú to investori, ktorí majú peniaze navyše a radi by ich uložili niekam inam ako do banky, zúročili ich či jednoducho pomohli ľuďom v núdzi. Na druhej strane sú to žiadatelia, ktorí peniaze momentálne potrebujú viac ako investori. Plán B zozbiera peniaze od investorov, uzavrie medzi investormi a žiadateľmi zmluvu o pôžičke a následne presunie prostriedky k žiadateľom. Plán B takisto zabezpečuje prevod peňazí opačným smerom, teda vo forme splátok žiadateľov späť k investorom. Keďže plán B je sprostredkovateľ, neberie si žiadne úroky z požičaných peňazí. Úroky patria vám, investorom, a to v plnej výške. Aké sú ďalšie výhody plán B pre vás? Pokiaľ potrebujete peniaze, máte možnosť získať pôžičku nie od banky, ale od bežných ľudí. Pôžičky bývajú v mnohých prípadoch výhodnejšie a zohľadňujú i údaje, ktoré sa v iných inštitúciách neberú v úvahu. Na peniazoch, ktoré poskytnete iným ľuďom, zarábate úroky. Úroky sú vypočítavané na základe ratingu a scoringu. Tieto jednotliví žiadatelia dostanú pridelené na základe ich schopnosti splácať pôžičku. Ratingové kategórie sú rozdelené do skupín od AA, teda dvojitého A, až po D. Plán B ponúka oproti konkurencii niečo navyše, a to rizikové aukcie pre investorov, ktorí majú chuť zariskovať o čosi viac, no a na druhej strane získať najväčšie ponúkané úroky. Rizikové aukcie majú vždy rating D a sú špeciálne označené. A ako plán B zarába? Veľmi jednoducho. Plán B si z každej zrealizovanej pôžičky berie iba jeden jednorazový poplatok, ktorý je účtovaný žiadateľovi. Plán B od vás nevyžaduje žiadne iné poplatky, či už vo forme poplatku za vedenie účtu, užívateľského účtu, žiadne administratívne poplatky, či akékoľvek skryté poplatky. A čo investor? Ten žiadne poplatky neplatí. Plán B, peniaze inak.